Čo robí tento? Zaparkoval tak blízko, že musel cez druhé vystúpiť. Dobrý. Ja, my máme aj dvere. Je dobré, ale aby som nemusel obchádzať, tak už keď som tu, tak... Rúbka! Čo potrebujete? Vy tu predávate betónové ploty? Viete čo, nie, trdelníky. Nie, nemáte tu nič napísané, ale viete mi ukázať, aké máte druhý betónových plotov? Veď prší, a nám teraz v dažď nejde vonka, nie? Dobre, pekná ochota, no. Tam sú vonku krokodíly, ja tam nejdem. Krokodíly? Áno, tam ich je na zemi aspoň 10. Je ich tam 8 a tu sú krokodíly z betónu. Bože, sedíte vnútri, nemôžete ísť so mňou, ja sa tam bojím ísť. Ja čo si myslíš, že ja tu len tak sedím? Ja mám robotu svoju, pôjdem na 5 minút. Dobre, ako keby som vám vyrušil pri obede. Čo už? Viete mi nepožičať dážnik? Tvaríte sa, ako keby som tu bol navyše. Je to trošku iba. To kto mal takú veľkú nohu? Či to bol šakovný? Ja neviem, kto je šikovný. Šikovný? To nie je v Česku? Viete čo, ja som sa už stratil, tak my máme takéto vzory tu, hej, týchto plotov. Taká môj vzor je Jim Carrey. Čo máme pre Boha? Čo veď nič, tak ste sa pýtali na vzor, ja mám Jim Carreyho. Viete čo, ja by som možno nejaký taký plot v... Vyberte si, ja som taký trpezlivý. Viete, Tak to už povedz! taký drevený vzor, aby bol. Aj, tak to ste mohli skôr vykoktať. Tak tu máme, aha, drevený vzor a máte to rovno aj v dvoch farbách. Otázočka ešte, tak ja by som možno zobral aj tento, pretože tam je aj lampa. Si môžete vybrať, ktorý len chcete a tie lampy si dokúpite cez to, viete. Ima to vnútra, viete, lebo prší, takže si kľudne vyberte z týchto 50 plotov, ak sa rozhodnete, tak príďte za mňou. Dobre, ešte keď ste tu, tak prosím vás, jedna sa mi o tú farbu, že či to tak akože nezmýje po takomto daždi. Ale to nie je nastrikaná farba len tak, to už je miešané v tom betóne. Viete čo, ja sa pýtam preto, lebo mne to tak asi po 7 daždi zmilo. To máte odkiaľ pre Boha? Na tému bola akcia, tak som zobral. Tak ani by som sa nečudoval, keď kúpite 150 kusov za 12,50. Nie, to rovno 20 som platil, tak asi za 50 metrov plotu. Je to tak, no. Tak ktorý ti mám dať do výroby? Tam tie hnedy zoberiem. Ja, číslo mi povedz, že obe sú hnedé. Tak tu naľavo. Teda podľa toho, ako stojíme. 24 alebo 25? Tak viete, no tu... 24 alebo 25. 23. Takže bez toho, aby som ti vytrtkal zuby z papuly, je tam 24 a 25. O 23 mi sa nebavil, hej? 25. No vidíš, to nebolelo. Tak koľko toho chceš a ako máš dĺžku? V lete mám nejakých 12 cm, teraz 8, zima, no. Tieto bajky si možno aj pre čajky. Dĺžka pozemku Cirka 50 metrov, nie? 50 metrov, 25 polí, 100 kusov ti prechystám. Ja mám len jedno pole, mne to stačí iba toho plotiť. Čo ste povedali? Nič, že či tam napíšeme aj dopravu, alebo si prídete vy. Ja to nemám na čom zobrať. Viete mi to doviezť do Šťavnice? Jasné, nie je problém, aj do Banskej Štiavnice to zavezieme. To budeš ty montovať? My sme sa kedy potýkali? To ma tak ani napadlo, ale vy mi celý čas týkate. Otec by som ti mohol byť. A hej, chlapci, to aj zmontujú, keď potrebuješ. On teraz začal november. Vyhli by sme to do konca roka. 2 týždne, max 3 a je to hotové, takže sa nemusíte vôbec báť. Jo! Super, takže nás sa poteší. Ale čo tu zjapeš? Čo si šťastný? More, nie, že sa tu urobíš. Ťahaj von. To bol čurák taký, že dovidenia.